Schôdza o odvolávaní predsedu vlády Slovenskej republiky Petra Pellegriniho bude na najbližšej riadnej schôdzi ako posledný bod programu. Ak by niekto chcel komunikovať, že táto schôdza je marená a zvolávajú ďalšiu schôdzu, tak hovorím, že je to úplne zbytočné, pretože rokovací poriadok pozná inštitút, že sa nedá vyhnúť takejto schôdzi, ak niekto chce odvolávať predsedu vlády. Predseda vlády bude odvolávaný najbližšiu schôdzu ako posledný bod programu. Schôdze sa nevzdávame, podpisy sme vyzbierali a ešte dnes do 16. hodiny budú odovzdané. Vážené dámy, vážení páni, len krátko zhrniem. V priebehu dnešku dozbierame podpisy a odovzdáme ich do podateľne. Predseda parlamentu Andrej Danko je povinný do 7 dní zvolať ďalšiu mimoriadnu schôdzu, ktorá bude v odôvodnení obohatená o ďalší jeden dôvod, že takto pošliapáva ústavné práva. Právo odvolávať neschopného predsedu vlády je legitímne právo opozície v každom demokratickom štáte. Opakovala sa fraška z piatka, prezentovali sa len 4 poslanci z koalície, hoci v miestnosti bolo evidentne dostatok poslancov vládnej koalície potrebných na otvorenie schôdze Národnej rady. Povedzme si to na rovinu. Koaliční poslanci sa boja, že budú musieť počas mimoriadnej schôdze počúvať nepekné veci na svojho premiéra, ktorý je v skutku bábkovým premiérom. Je to premiér, ktorý si nezaslúži viesť túto krajinu, nedokáže robiť veci pre občanov a nedokáže, aby táto krajina sa stala naozaj právnym štátom tak, ako si hovorí a tak, ako by mala byť. Táto schôdza bude, ale nekoná sa dnes, pretože dvaja poslanci, poslanec Sloboda a poslanec Kolár, ktorí sa podpísali pod zvolanie tejto schôdze, tu nie sú. Osobite by som chcel poukázať na poslanca Kolára, ktorý hovorí, že robí charitu a natáča svoje PR niekde v zahraničí, že už to urobil druhýkrát. Prvýkrát to bolo pri odvolávaní, myslím si, pani ministerky Lubiovej. Vtedy som nechcel takéto veci otvárať, alebo o tom na verejnosti rozprávať, že takisto konštatoval, že je v zahraničí, že sa venuje vyšetreniu svojho blízkeho príbuzného a ja som to ospravedlnenie neuznal. Dnes však konštatujem, že aj pri druhom hlasovaní, aj keď boli ešte doplnené počty a zúčastnili sa aj druhý opoziční, táto schôdza nebola otvorená. Ako som povedal na úvod, priebehu takej schôdzy sa nedá vyhnúť, ale je podľa mňa elementárnou povinnosťou poslancov, ktorí sa podpíšu pod zvolanie takejto schôdze, aby tu boli. Za 4 dní sa dá pricestovať aj z Ameriky, za 4 dní sa dá pricestovať odkiaľkoľvek a nemyslím si, že by bolo povinnosťou opozičných poslancov, teda koaličných poslancov, robiť prácu za ľudí, ktorí si robia len svoje PR. To, čo sa dnes stalo, sa zapíše zrejme do histórie. Ani Mečiar a ani Robert Fico si netrúfol takýmto nehorázným spôsobom zneúctiť Ústavu Slovenskej republiky a z nej vyplývajúce právo opozície kontrolovať vládu Slovenskej republiky a navrhnúť a viesť schôdzu na odvolávanie premiéra Slovenskej republiky. Ešte v piatok sa Béla Bugár nechal počuť, a myslím, že bolo to aj potom v televíziách cez víkend, kde doslova povedal, v pondelok samozrejme otvoríme tú schôdzu. Budeme hlasovať všetci za. Ale vzhľadom na to, že charakter Bélu Bugára a pravdovravnosť Bélu Bugára je všeobecne známa, zrejme nejakú veľkú váhu slovám tohto človeka dávať nemusíme. Nás ale veľmi mrzí, že
Peter Pellegrini sa zachoval ako kovaný zbabelec. Ako človek, ktorý chodí aj v piatok, aj v pondelok, ako s putovným cirkusom, jak s marionetami, so svojimi ministrami, príde s nimi do parlamentu a tvári sa a pred kamerami hovorí o tom, že oni vlastne do práce chodia, oni sú tu všetci, ale zároveň veľmi dobre vie, že poprosí koaličných poslancov, aby nám nedodali dosť hlasov, aby sa schôdza za jeho odvolávania nemohla spustiť. Hlavné aktivity Petra Pellegriniho sú vešať záclony, zdobiť stromček a jazdiť na traktore. Peter Pellegrini mal dvakrát možnosť konať, odvolať pani Jankovskú z pozície štátnej tajomničky. To bolo 21. august, kedy zasadala vláda a 28. august, kedy opätovne zasadala. Nespravil tak, strčil hlavu do piesku, tváril sa, že potrebuje ešte nejaké dôkazy. Možno v trestnoprávnej rovine áno, ale v politickej nie. Keď Národná kriminálna agentúra niekomu zhabe mobil, toto samo o sebe je momentom veľmi veľkého podozrenia, keď jednoducho treba v politickej rovine konať. Peter Pellegrini, keďže je slabý premiér bez reálnych kompetencií, radšej strčil hlavu do piesku.